Co to je? Menší to ja neviem, či by sa nebral. Už veľký. Ona sa tam našla pod argentínskou dobou vráca. Pogi, Pogi. Poga. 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 Na krk, vodítko. Vodítka sú rôzne, buď to sú to široké z takej kvázi umelej hmoty, sú to kožené, prepletané alebo kožené rovné. Ďalej sú to rôzne samonavíjace malých psíkov. Zase na každodenné viac menej týka sa to toho, ktorí majú strednú a dlhú srst s krátkou srstou, takéto a podobné rôzne typy rukavíc. Takže zostaň, hej! Tež musí ostať ležať, nesmie udeme zadržanie, a to zadržanie hladké, to je také, že figurant uteká a pes uteká za ním, musí ho zadržať a potom, toto tam porozdávame. Tam? Hej, zase vypíšu tieto diplomy. A potom je to zadržanie s protiútokom, to znamená, že ten figurant uteká preč a je trošku ako taký zbojník, ktorý sa otočí a na toho psa proti ako smere zaútočí. Jedna slabost preklína, pohodí, ľudovina, víno to je pre nich stvorené. Sadni. Láske vďačnú silu dáva, víno na tie otázky, pretože tu zrieť príjmá. A toto sa teraz, čo budete vidieť, volá čúva. Michalik už došol, už kráča a... Hnúka bude, tam budú jedine táto... Možno veľká chyba je, že si myslia, že maličkí psíkovia sú vhodnejší k deťom, oni sú viac možno že tí maličkí rádlíci, alebo že ja hovorím, sú medzi nimi fakt milé povahy, ale majú už späť